Ženská posila. A môžete mi ukázať, aké má široké boky? Nedvázni! Prebudí vášeň k tancu. Bože, vám to sekne. No. Aj k bublinka. Ako sa volá ten... Pravda, že je to bublifuk. A klamať sa bude... Si krásny! Až bičom plieska. S pravdou von. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.